Stalo sa už tradíciou, že v holičských základných školách krátko po začiatku nového školského roka prijímajú prvákov do cechu žiackého. Imatrikulácie, konané za spoločné účasti žiakov a ich rodičov či príbuzných, sa však kvôli sprísneným protiepidemickým nariadeniam v tradičnej slávnostnej forme tento raz konať nemohli. Predstavitelia mesta, ktorí každoročne tvorili súčasť tejto slávnosti, tak prišli pozdraviť prvákov osobne do ich tried. Vždycky býva zvykom o takomto čase, za pár týždňov, za pár dní, že bývali vo vašej telocvične imatrikulácie. To znamená, že tí vaši starší spolužiaci, osmáci či deviatáci, vás prijímali do toho cechu žiackého. Len bohužiaľ, to, čo vidíme okolo nás, nám to zabránilo, takže sme si dovolili vás takto navštíviť, pozdraviť vás, opýtať sa, ako sa vám darí po tom mesiaci v tej škole. Čo sa týka pani učiteľky, ste povedali, že to je dobré, že to mám radosť. Aj v základnej škole na Školskej ulici primátor odovzdal najmenším školákom obrázkovú knižku s venovaním, ktorá bude spomienkou na tento výnimočný deň. Slávnostné chvíle počas imatrikulácie prežívali tiež prváci z Holíckej základnej školy na Bernolákovej ulici. Aj medzi nich zavítali predstavitelia mesta, aby ich pozdravili a zaželali veľa radosti z učenia, aby úspešne zvládli všetky školské povinnosti. Malí školáci zasa hosťom predviedli, čo sa doteraz v škole už naučili. A ako to už na tejto škole býva zvykom, prváci sa stali ozajstnými členmi školskej rodiny po symbolickom pasovaní veľkou ceruzou. Z rúk pána primátora si každý z nich prevzal knižku, ktorá im bude túto nezabudnutelnú udalosť pripomínať. Po tom, čo boli oficiálne prijatí do cechu žiackého, zložili slávnostný sľub. Na čerstvo prijatých žiakov školy čakalo ešte malé, príjemné prekvapenie. Sladký darček od pani riaditeľky v podobe špeciálnej torty.